Kmotra smrť a zázračný lekár. Kde bolo, tam bolo, v jednej tesnej doline bolo, do ktorej celý boží deň leda raz slnko nakúklo. Stál tam drevený domček a v tom domčeku býval ovčiar, čo mal na každý prst dvoje detí, ale chleba už nemal, ani čo by sa za nech spratalo. Dakedy vraj mával sa dobre a živil sa ovčím mliekom a mäsom, ba i chleba ešte nakúpil, keď tak pri konci týždňa zaniesol hrudy syra, oštiepky a parenice do mesta a tam všetko za dobrú cenu predal. Ale toľké deti kohože by neviedli. Pomaly pomíňali sa všetky ovce na zárez a syra nebolo ako dorábať, nebolo teda kde vziať ani do seba, ani na seba. A keď už potom ani na prsty nedali sa vyrátať tie páriky hladných deťúreniec, ale žena zľahla mu už s 24. Vtedy ešte len bola bieda nad biedy. Nikto viac neobzrel sa oňho, deti vrešťali, ktoré na peci, ktoré pod pecou, ktoré v kúte. Žena stenala na slame a len to jedno húdla, čo z toho bude, keď im kto nemá ani to dieťa ku krstu zaniesť. Ovčiar by bol deti ešte voľako uspokojil, keby len šli spať, že na ráno sa najedia po hrdlo, Bože, bude krštenie, ale tá žena, tá mu už len húdla a uspokojiť sa nedaj Bože. Poď on ešte raz po všetkých susedoch a známych modlikať sa, ale veru v ten večer nadarmo sa ustával. Nevrátil sa ani domov, ale pustil sa do pustej noci, že koho stretne, toho si bude volať vo kmotri. Kráča, stúpa a znoj mu tečie z čela. Už mohlo byť okolo polnoci, a ešte živej duše nestretol. A začal božekať, bedákať, z čoho on ráno to krštenie pripraví, ako sa on ukáže žene na oči bez tých kmotrov. Raz ozve sa mu za chrbtom hlas. Nenáhli, neujdeš. Obzrie sa a tu len tak zmihoce sa mu v očiach stvora vysoká, vyziabla, bielou plachtou zastretá, ako čo by aj tam bola, aj nebola. Milý mocný Bože, ktože si? Čože si tu pri mne? Zavzdychalo sa mu. To sa nikdy neopýtuj, kto som, čo som, vraví tá stvora. Ja som naveky každému človeku za chrbtom. Povedz radšej, čo tak božekáš a bedákaš. Tu vyrozprával bedár všetku svoju biedu, lebo jemu už všetko jedno bolo komu, len či už mal ako vyžalovať sa tak od srdca. Keď je tak, povie tá stvora, ja ti už len pomôžem. Ale vidíš, dar za dar a zadarmo nič. Pomôžem. Ale vidíš, dar za dar a zadarmo nič. Nuž, aj ty mne voľačo kvôli urobíš. Idem ja až hen spoza mora a prvý raz som na svete ustala, čo sa náhlim sem za horu do mesta. Ak ma na chrbte zanesieš a čo len pred bránu, pomôžem ti, iba že nesmieš zastenať, že som ti ťažká. Ak raz zjajkneš podo mnou, nebude z nášho kmotrovstva nič. Utrápený bedár zdvihol oči a tu sa mu zdalo mesto už len na 3 kroky. Pomyslel si, bol by aj to beťah, ak by mne táto chuderka mala oťažiť na tých dakoľko krokov. Veď som ja dakedy vláčil centy syra na pleciach. I hneď privolil. Stará chuderka bola mu už na chrbte a zdala sa mu ľahúčkou ako pierce. Kročí s ňou prvý krok, tu mu oťažie ako 100 centov a kole ťažká, opýtuje sa stará. Ach nie, chce povedať zreska, ale ledva to vystenal. V tom okamihu odľahčala mu ani pierce. Kročí druhý krok a kolená sa mu podlamujú zase, bo tá na tom chrbte oťaží mu ešte raz toľko a len sa opýtuje, ako by nič nebolo. Človeče, či som ti ťažká? Ledva vysilil z hrdla, že nie, ale v tom okamihu sa mu zdalo, že už nič nenesie. Kročí tretí krok, ale ho dokročiť nevládze, bo tá na chrbte priľahne na ňo toľkou ťarchou, že len zadusiť a zadusiť. A ešte sa opýtuje. Človeče, či som ti ťažká? Jaj, Bože môj, skríkne človek od ľaku, bo mu už inak neprichodilo, iba sa priznať, že je veru ťažká. Ale v tom i breme zmizlo, i on vidí, že sú veru už pred bránou. Obzrie sa na tú divnú stvoru
a vidí ju pred sebou všetkým činom takú divnú stvoru a vidí ju pred sebou všetkým činom takú, ako už o nej slýchal. Teme holé, miesto očú jamy, čo by pesť vošla do nich, miesto nosa len diera doprostred tváre, zuby ako koly, hrdlo iba kostonky, rebrá holé, nohy ako dve palice, v dlhej suchej ruke ostrá kosa a celá kostrba, ako sa pohne, to kosti hrkocú, ako by sa mali rozsypať na hromadu. I uhádne, že to pokonná kmotra každého človeka. Smrť. Chce utekať, ale nohy prikované k zemi. Chce volať na ratu, ale mu jazyk onemie. A smrť sa ozve. Mňa si niesol, človeče, a vidíš, že i mňa uniesť vládzeš. Ja som tvoja kmotra na veky, ale tebe budem od týchto čias ešte vernejšou ako hocikomu druhému. Boj sa ma, čo som sľúbila, splním. Len keď si nepovedal, že som ti ťažká. Že by som sa ukázala na ráno za bieleho dňa pri krste tvojho decka, o tom nech sa ti ani nesníva. Lež poradím ti, ako aj kmotrov dostaneš, aj deti nachováš, aj pôložnicu opatríš, aj sám dobre obstojíš. Len ani jedinkého slova nepusť pomimo, čo ti ďalej poviem. Počuj teda, rečie smrť. V tomto meste leží kráľ chorý, na úmor. Ani dokonať, ani ožiť nemôže, kým ja k nemu nekročím. Náhlo mi bolo ešte len pred chvíľkou zoťať ho svojou kosou, ale pristavilo ma tvoje požekanie. Tebe kvôli mu teraz odpúšťam. Naber si ty i tej zelinky, čo tu okolo rastie, kadiaľ si ma niesol. Iď s ňou rovno do paláca a oznám sa, že ty kráľovi pomôžeš. Mňa uvidíš stáť pri jeho nohách. Ponáhľaj a pomej tú zelinku chorému nad hlavou. Ja odstúpim a on vstane na nohy. Dajú ti hneď, čo si zažiadaš, ale ty si zažiadaj len koľko ti treba, aby si aj ženu, aj deti opatril. A od týchto čias toto bude tvoje remeslo. Budú ťa rozvážať na všetky strany ku chorým, pri každom iba to pozoruj, či mňa pri nohách a či pri hlave človeka zazrieš. Keď budem pri nohách, urobíš, ako ti pri tomto prvom ukážem. A každý ozdravie, ale keď ja chorému pri hlave zastanem, ten je už môj. Tomu už dohára, ty si iba staň k nemu a preženaj ho aj seba. Budem ti na pomoci a ty v krátkom čase zbohatneš. Iba vieš čo, človeče, chráň sa lakomstva, lebo zhynieš. V tom zadul tichý, raňajší vetrík a o kmotre smrti nebolo viac ani šľaku, ani znaku. Pane Bože, či sa mi to len snilo a či bolo naozaj? Zavzdychol si človek. A veru najskôr bude to naozaj, lebo ma ešte všetko telo bolí, čo som ju niesol. Aj bieda ho okrem toho poháňala, nož chytro nazbieral tej zelinky tam, kadiaľ tu smrť niesol a poponáhľal sa do mesta priamo do kráľovského paláca. Tam bolo plno ľudstva nahrnutého, čo už od večera iba na to striehli, kedy kráľ dušu pustí. Všetci iba na prstoch chodili, ale nebránili ani cudziemu človeku pristúpiť až ku posteli. Kmotra smrť stála pri nohách. Nikto ju nevidel, iba náš bedár. A ten sa zaradoval, keď mu ešte aj pokývla, aby len urobil, čo urobiť má. Pomel zelinku kráľovi nad hlavou a hľa, milá vôňa miesto umrlčiny sa rozniesla po celej palote. Smrti už nebolo, a milý kráľ sa posadil a pýtal si jesť. O chvíľku sa obliekol a chodil ako celkom zdravý. Všetko sa to vypratalo von, ostal tam dnu iba náš zázračný lekár a kráľovi domáci. No, človeče, kto si, odkiaľ si, nevieme, hovoril kráľ, ale ktokoľvek si, dobrý skutok si urobil nado mnou, len čo už teraz žiadaš za tvoje ustávanie. Bedár rozpovedal kráľovi všetku svoju biedu. Kráľ hneď mu kázal priahať do koča, nasypal mu plný koč peňazí a riekol: Idže teda, keď ti je tak ponáhlo, zavolaj si kmotrov, viem, že ti už prídu. Na krštenie zavoláš hoci aj mňa, namiesto toho, čo by si mne ty bol býval na kare. Ale nezabúdaj aj druhým tak pomáhať ako mne.
Od toho času bolo všetko inak ako dakedajšieho bedára z dreveného domku v tesnej doline. On sa stal zázračným lekárom, vychýrený na všetky strany sveta. Bo kmotra smrť pomáhala mu verne a kde ho zavolali liečiť, tam len k nohám chorých stávala. Ľahko mu bolo zázračnú zelinku pomeť a peniažky odkladať. Z tesnej doliny preniesol sa na bývanie do mesta, z drevenej chyšky do hrdých svetlíc. O biede a smrti ani chýru v jeho dome. Jeho kmotra ani k nemu nenakúkla. Ale čože, keď to človek i stvrdne a zhrdne, len keď sa mu dobre vodí. Dakedajší bedár z tesnej doliny v meste tiež zhrdol i stvrdol. Keď zbohatol, liečil iba tých, čo mu vopred dobre platili. To kmotru smrť mrzelo. Lebo veď ho vopred varovala, aby sa chránilo lakomstva, lebo že zahynie. Ani inči neostávalo už naposled, len aby sa to naplnilo aj na ňom. Raz ochorel zase ten istý kráľ, čo prv. Vyhlásili všade, že kto by ho vyliečil, dostane plné vrece dukátov. Plné vrece dukátov, to šklblo našim lakomcom. Poď on priamo do kráľovej paloty. Ale tu ešte len dvere otváral, už mu kmotra smrť od kráľovej hlavy pohrozila, že on tam viac prístupu nemá. Inokedy bol by sa bál prestúpiť jej zákaz. Hej, ale teraz tam stálo aj plné vrece dukátov pre toho, kto by od kráľa smrť odvrátil. Nehľadel on na smrť, iba na to vrece. Rozkázal hneď 4 mocným chlapom, aby posteľ pochytili a odrazu zvrtli, že by sa kráľ dostal nohami k jeho kmotre. Sám hneď priskočil ku kráľovej hlave, pomel nad ňou zázračnú zelinku, prv ako kmotra smrť z miesta na miesto preskočiť mohla a milý kráľ ozdravel aj teraz. Bolo to už k večeru a zdravý kráľ zdržiaval nášho zázračného lekára u seba, že kde by šiel proti noci. Ale lakomca pálili tie dukáty, chcel ich čím skôr doma na hrbke mať. Nedal sa zadržať, pobral sa nočnou hodinou domov. Ide a čím ďalej ide, to väčší mrak padá na hory. Nevidí už ani pred seba, ani za seba. Nie div, že cestu pomýlil si a zblúdil, ani sám nevedel kde. Zamotal sa do jednej tesnej doliny a na konci k jednej temnej diere. V strachu pred nocou utiahol sa do nej. A tu ti, ako na varte, stojí kmotra smrť pred ním a víta si ho. Vitaj, kmotríček môj premilený, vitaj. Dávno čakám v tomto mojom paláci už len na teba. No keď si mi len došiel. Ale nestrachuj sa ma ani najmenšie vyjde, ani ty si ma raz obísť nemohol. Ale ani o to sa neboj, že by u mňa svetla nebolo. No, čo sa desíš? A tu pojala ho pekne za ruku a voviedla ďalej dnu ako do nejakej paloty. Tam, ako v nejakom nádhernom kostole plno voskových sviec horí, po stenách navešaných. Jedni sa ešte len zažínajú, druhé už blčia, najkrajšie a veselo, tretie z polovice už odhorené, nešľahajú už tak plameňom, ale svietia a horia ticho pomenšie. Štvrté rozlievajú sa a dohárajú. Nášmu človeku vzdychlo sa tu zhlboka. Keď sa opamätal, zhodil z pleca to vrece dukátov, pod ktorým sa paril až dotiaľ. Potom sa osmelil a začal sa takto aj opytovať o jednom druhom. Ale kmotrička, čože vy to tu máte? Načože vám toľko tých sviec? Ja kmotríček môj, to je tak. V mojich palotách horí pre každého človeka svieca života. Ktorí sa rodia ešte len na svet, tých sviece sa teraz zažíhajú. Ktorí žijú a mladnú, tých sviece veselo horia, u ktorých už popoludní, tišie im to svieti k večeru života. Vidíš, že aj tu na každému dohára. Pozri, naprostred paloty na tú veľkú sviecu. Tu som zažala aj proti svojej vôli tomu kráľovi, ktorého si teraz vyliečil. A moja svieca, že je ktorá? Opýta sa on chytro. A veru tá vpravo, vedľa kráľovej sviece, povie mu smrť. A tá svieca ti mu dohárala len stoľko, že nevyhasla. Milého lakomca iba striaslo, že či by ozaj len taký kúštik toho mal. Začal sa prosiť a modlíkať.
Kmotrička smrť. Len zažnite aspoň o pol sviečky ešte. Rád by som si požiť pri tých dukátikoch. Nože no, aspoň kým si ich domov zanesiem. Ale smrť sa nedala uprosiť. Tu lakomec, čo na silu chcel žiť, pochytil sám druhú sviecu a chcel si ju zažať na tej dohárajúcej. Ale čože? Ruky sa mu už triasli, iba čo dohárajúci knôtik sám si postrčil a vyhasil. A bolo po ňom.